Šali pri pamätníku na Dolnej ulici si pripomenuli 79. výročie SNP. Pietný akt kladenia vencov sa konal za prítomnosti vedenia mesta, miestnych poslancov aj poslancov Národnej rady Slovenskej republiky a prítomní boli aj zástupcovia Zväzu protifašistických bojovníkov. To Slovensko naše posiaľ tvrdo spálo, ale vresky hromu zbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Po odspievaní hymny členkami denného centra číslo 2 sa všetci prítomní preniesli späť takmer o 8-10 ročí. Príhovor predniesol primátor mesta Jozef Belický a vzdal hold padlým a ich odvahe. A každý rok si treba pripomínať ten najdôležitejší odkaz Slovenského národného povstania a ten spočíva práve v tom, že všetci ľudia sa musia zomknúť v boji proti fašizmu a akejkoľvek inej obdobnej moci. Dnes vidíme v správach na dennodennej báze, čo všetko sa vo svete deje, čo sa deje u našich susedov a práve preto je o to nástojživejší tento odkaz, ktorý dnes odovzdávame aj na tomto mieste. No reč padla aj na výchovu a vedenie k historickým faktom aj mladšej generácie. Prišiel som sem s mojou babkou. Ale treba apelovať možno, že aj na ministerstvo školstva, kde v rámci jednotlivých predmetov a osnov vyučujúcich máme podľa mňa veľmi málo informácií a hlavne toho, čo by sa mali deti vyučovať na základnej škole, aj na strednej, o tom, čo sa pred tými 79 rokmi stalo, lebo keby sa išli možno medzi ľudí na námestia a opýtali sa tých najmenších, tak nemyslím si, že by vám vedeli na to odpovedať, čo to bolo Slovenské národné povstanie. Michaela Matušková, televízia Krea.